Zdravím vás, milí priatelia. Tak, ako som minule slúbil, pokračujeme vo zvolenom programe. Aj dnes medzi nami privítam pána Vladimíra Rečla, konateľa, Ahoj. majiteľa a hlavne mozog firmy Medelix, ktorá vyrába a ponúka na slovenskom, ale aj na medzinárodnom trhu výrobky, ktoré dá sa neskromne povedať, že nemajú obdobu. Je to tak, pán Rečlo? Ja myslím, že áno. Že sú to podľa nás výborné výrobky, máme to odskúšané. A tak ako sme minuli hovorili trošku o detoxe a o elixe. To sú produkty, ktoré vlastne nastavujú harmonizáciu, optimalizáciu a tonizáciu vnútorného prostredia. Tak teraz budeme hovoriť trošku viac ešte o kardiu. To sú vlastne 3 také nosné produkty. Vieme vyrábať viacero vecí, ale je obrovské množstvo všelijakých výživových doplnkov na trhu, že to nechcem ísť tým smerom, aby sme mali 20-30 produktov. Od toho sú lekári, od toho je farmácia, že na každú diagnózu, na každý typ choroby majú niečo. My to riešime skôr spôsobom, aby to vytváralo tú harmonizáciu vnútorného ústrojenstva a vtedy si telo napráva veci samé. Takže je to v prvom rade prevencia, ale v druhom rade vie to aj napomôcť, len to všetko beh na dlhú trať. Nie je to také rýchle, ako keď niekto si nasadí chemický posýp nasadí, vtedy to veľmi rýchlo zabere, čo je, na toto je super, ale keď sa neodstraňuje tá príčina, prečo niečo vzniklo, tak vtedy sa k tomu človek potom dopracuje ako k nejakej chronickej chorobe. Príde recidíva, čiže to je také, by som povedal, také okamžité riešenie, dá sa povedať skratkovité. Nerieši to telo, rieši to jeden konkrétny problém, ktorý možno vyrieši na určitý čas, ale keď to telo nie je v tej pohode, tak vlastne tá príčina znovu vygeneruje taký istý problém, možno horší, možno podobný. A treba to vidieť tak, že ten úmysel tam je dobrý, lebo každý ten lekár alebo farmaceut v princípe, ak není pokrivený systémom, tak chce pomôcť. Hej? A je logické, že keď niekto príde s nejakou diagnózou, že má nejaký problém konkrétny, tak je logické, že mu chcem dať niečo, čo mu hneď na tú diagnózu, na ten problém zaberie. Lenže ak to je len symptóm, že odstraňujem nejaký symptóm a neodstraňujem tú príčinu a keď nezistujem príčinu, že prečo to je, tak vtedy odstraňujem len ten symptóm a neriešim tú zásadnú vec, ktorú treba riešiť. Takže sa nám to vlastne vracia a väčšinou to býva tak, že keď sa to vráti, tak sa to vráti ešte horšie, ako to bolo predtým. Dnes sme povedali, že predstavíme produkt, ktorý sa volá Kardio. Kardio je vlastne záležitosť, čo si ľudia spájajú so srdcom a obehovým systémom, teda cievy. Podľa štatistík v Slovenskej republike, tak kardioproblémy sú hlavnou príčinou úmrtia. Nie sú to onkologické ochorenia, ako by si niekto myslel, ale tieto kardio záležitosti, čiže problémy so srdcom a hlavne s cievami. Priznám sa, ja osobne som veľmi netrpezlivo čakal na tento produkt vzhľadom na to, že ja som presne ako osoba úplne dizajnovaný na vzorového odberateľa tohto produktu. Z toho dôvodu, že jednak vek, nebudeme si hovoriť, 20 mi už bolo, a jednak aj genetická predispozícia. Som toho názoru, že by sme sa mohli pozrieť na hlavné príčiny zlého zdravotného stavu slovenských obyvateľov, ale nielen slovenských, ale možno obyvateľov na veľkej časti sveta, ktorí sa buď nestravujú dobre, alebo žijú v toxickom prostredí, alebo majú na začiatku svojho života vzhľadom na genetickú predispozíciu svojich rodičov zle rozdané karty. Tak poďme sa pozrieť na jednotlivé momenty. Prvou vecou, ktorú som povedal, je vek. Vekom tie cievy, srdce je motor, čiže čím je motor starší, tak tým je opotrebovanejší. Pumpa. Pumpa, Áno. v podstate.
A keďže niekto sa možno k tomu srdcu nespráva úplne ideálne, že ho necvičí, lebo je to sval. Áno. Dobre hovorím Áno, stále. výborne. Je to sval, čiže ak niekto má to sedavé zamestnanie alebo menej sa hýbe a potom príde na dovolenku a zrazu chce ísť na paragliding, na vodný skúter a vyšlapať nahoru a potom sa čuduje, že tretí deň dovolenky už mu zabíjajú nity do cínovej rakve, že vlastne robí excesy tomu srdcu. Čiže je to v tomto zmysle. Takto zase je úplne prirodzená vec, že človek vekom, keď starne, tak určité funkcie tela prestávajú fungovať tak, ako by mohli a mali. Hlavne, ak ten človek nerobí to, čo by mal robiť. To znamená, že v mladom veku drvivá väčšina ľudí má normálny tlak 120/80. Nemá s tým problém. Samozrejme, môžu byť rôzne srdcové poruchy alebo aj žilové povrchy, aj tá genetická predispozícia môže niečo spustiť. Ale veľmi kľúčové veci sú, ako ten človek funguje. A samozrejme stačí, že keď človek nedodáva telu to, čo by mu mal dodávať, srdce niečo potrebuje, cievy niečo potrebujú, alebo celý ten srdcovo-cievny systém potrebuje nejaké živiny, mikroživiny. A keď ich nedostáva tak, ako by mal dostávať, tak aj ten sval začne postupne pracovať nie tak, ako by mohol a mal. Nastávajú tam určité odchýlky v rámci toho fungovania. A keď to trvá dlhodobo, tak vzniká o mnoho väčší problém, ktorý sa kumuluje. Ten tlak začne, dajme tomu, stúpať napríklad. Po 40-ke, po 50-ke. Človek si to vôbec nemusí uvedomovať. Pretože keď to zachytí, že zo 120/80 sa mu mení na 135/85, na 87 a zachytí to v tomto štádiu, že niečo sa deje, tak samozrejme, keď komunikuje s kardiologom alebo so svojím lekárom všeobecným, tak ak ten lekár je otvorenejší a všestranejší, tak určite nastavuje, pýta sa na spôsob fungovania, spôsob života a vie to nejakým spôsobom upraviť, nastaviť. Keď to človek nezachytí, nemeria si tlak a človek necíti, že niečo sa deje, tak to začne stúpať, nejaká hraničná hodnota je 140/90, kde ten človek sa dostáva už do stavu, že už má vysoký tlak. Samozrejme s vekom, niektorí kardiológovia hovoria, že 140/90 je ešte OK, keď má človek ten vyšší vek, ale v princípe nie som kardiológ, ale môj názor je, že ten tlak by mal byť v tom rozmedzi 120/80 až 130/85. Viacej nie je až tak dobre. Ale to, čo sa deje a čo je strašne dôležité, je si uvedomiť, že tá genetická predispozícia, ktorú človek má, to je len jedna vec. To je proste tak, ako keď máš nabitý revolver, ale či sa stlačí tá spúšť alebo nestlačí tá spúšť, to záleží od nás, ako fungujeme, ako žijeme. Krásny príklad toho je včelstvo. Vo včelom spoločenstve je matka, trúdy a robotnice. Trúdy sú špeciálne neoplodnené vajíčka, ale robotnice a aj matky sú rovnaké vajíčka, rovnaké genetického pôvodu, rovnaká genetická štruktúra. To znamená, že tá matka kladie vajíčka a liahnú sa z nich robotnice alebo matka. A jediný rozdiel je v tom, že tie včielky do tej robotničej bunky dajú určité množstvo malinké materské kašičky, aby z toho vajíčka, keď sa narodí larvička, aby mohla rásť. A tá genetika, ktorá je daná v tom vajíčku, tak vyrastie z nej včielka. Ale ako náhle spravia si materskú misku, to isté vajíčko, taká istá genetika príde do tej materskej misky, ale včielky tam začnú nosiť o mnoho väčšie množstvo materskej kašičky. To znamená, že tá výživa, rozdiel iba vo výžive, nie v genetike. Narastie matka, ktorá je o mnoho dlhšia, o mnoho užšia s úplne inou funkciou. To znamená, že je neuveriteľne dôležité, čo jeme, ako fungujeme, čiže keď to preklopím na nás, na ľudí. Čiže tá genetika je len nejaká predispozícia, ale či sa naplní alebo sa nenaplní, veľmi záleží na našom životnom štýle. A to
ako fungujeme. A do životného štýlu samozrejme patrí spánok, patrí relax, patrí pohyb, patrí stráva, patrí pitie, patrí mentálne nastavenie a tak ďalej. Toto je veľmi dôležité z pohľadu uvedomenia si, že to zdravie a hlavne v rámci srdcovo-cievneho systému je v obrovskej miere v našich rukách. My to vieme neuriteľne ovplyvniť, že či to pôjde tým smerom alebo tým smerom. Len to treba samozrejme zachytávať, čiže ono je dobre si robiť nejakú základnú diagnostiku. Najzákladnejšia je vlastne meranie tlaku. To je úplne najjednoduchšia, najzákladnejšia diagnostika, kde zachytí aj arytmie, keď sú, alebo výšku tlaku. Čiže keby som to mal zhrnúť, v podstate pri narodení dostaneme rozdané nejaké karty. Áno. Ale podstatné nie je ani to, aké karty máme na ruke. Samozrejme. Môže to byť výhoda alebo nevýhoda. Áno, keď sú teda úplne zlé, tak niekto sa nedožije ani 3 rokov, že? Áno. Ale keď nie sú úplne ideálne, čo asi nikto nemá úplne ideálne, možno na pár jedincov, aj tí sú v Japonsku, tak záleží hlavne na tom, ako s tými kartami hráme. Tak, presne tak. Čiže kde žijeme, ale čo môžem zmeniť je určite strava. Áno. Ako ste spomínali, strava je alfa, omega. Tým nechcem povedať, že musíme byť všetci vegáni, lebo ja by som asi neprežil. Pre mňa by to bola skratka, akože keby nebol bôčik, tak ja tu nemám čo robiť. Ale v podstate vyvažovať tú stravu, zdravé potraviny. Bohužiaľ, Slovensko je na tom tak, že aj keď bolo kedysi skoro sebestačné potravinovo, tak už bez tých asi 200 kamionov denne vlastne národ by zomrel od hladu a stali sme sa vlastne odpadkovým košom Európy. Takže toto tiež neprospieva vlastne tomu zdraviu a tej téme, ktorej sa dnes venujeme, to je na ten srdcovo-cievny systém. Čiže tam treba. A v prípade teda, že nastane nejaký exces, čo teda ja som zistil, ja som mal donedávna naozaj ten tlak taký, že mne zmerali 120-80, ja som ani neuvažoval, že by som mohol mať iný. Áno. A zrazu 146 na 90 a už som začal rozmýšľať a už mi začalo cukať, že hop, tak je zle. A toto by som aj odkázal teda divákom, že naozaj tlak nebolí. Ano. Lebo v momente, keď zabolí, tak už potom nemáte čo riešiť, už len poslednú vôľu. Ale tlak nebolí, takže treba ho v tomto vyššom veku, v ktorom sa treba ja nachádzam, treba ho merať, treba ho monitorovať a netreba hneď v podstate to riešiť medikamentózne. Lebo tiež som začal čítať rôzne, by som povedal, alternatívne správy, čo sa tohto týka. Ako náhle človek nabehne na tú medikamentóznu liečbu, tak tam už je veľmi ťažká cesta späť. Ja nehovorím, sú prípady, kedy je to nevyhnutné. Áno. Už sa nedá. Práve preto veľmi dobre ste povedali, že treba to zachytiť 40-50. Čo ja som na to kašľal. No a teraz som sa zlakol. Vyloženie, že som sa zlakol. Ale ešte to nechcem riešiť medikamentózne a... Čiže keď je 160 na 100 alebo 180 na 110, to už sú... To je tak rizikové, že to treba i hneď riešiť naozaj so špecialistom, s kardiologom a on nasadí nejaké lieky. Pretože to není len tak, že je nejaký zvýšený tlak, ale to si treba predstaviť technicky. Sme sa trošku bavili, že to je nejaká pumpa a cievy, tepny, žily, ktoré idú do všetkých častí tela, vyžijú všetky orgány. Ako náhle srdce z tej ľavej komory musí tlačiť o mnoho vyššou silou, aby to pretlačilo, aby sa to všade dostalo, lebo to môže byť zúžené, upchaté. Tam môže byť veľa príčin, prečo sa to deje. Tak o mnoho väčší tlak musí dávať von. Ale takisto potom, keď je dajme tu ten spodný tlak vyšší, keď je 100, 110, to je už veľakrát akože veľmi, veľmi zlé, už to začína byť kritické. To je zase krv, ktorá sa vracia naspäť do srdca, do tej pravej strany srdca. A to je zase obrovský
tlak na srdce. Potom odtiaľ ide do plúc, tá krv, aby sa okystičila, naspäť sa vráti do ľavej strany srdca a zase to ide do celého tela. To znamená, že keď sú tie kritické hodnoty, tak vtedy netreba to riešiť. Treba to urgentne riešiť a nasadiť aj tvrdú chémiu alebo čokoľvek, aby sa to upravilo. Ale ako náhle sa to upraví, je veľmi dobré riešiť, hľadať tú príčinu a ak sa dá, tak riešiť to tak, aby som prešiel z tej chemickej liečby von. Není to jednoduché, treba mať na to lekára, ktorý je tomu otvorený, pretože mnoho lekárov samozrejme ide cestou, že treba nasadiť tento liek a tento liek budete brať do konca života a bude to OK, ale ak sa nerieši tá príčina, a napríklad jedna z tých príčin môže byť znížená elasticita ciev, stuhnutie ciev, to znamená, že ja síce upravím tlak nejakou tou chémiou, ale neriešim vôbec tú elasticitu tých ciev, elasticitu, tak človek príde potom do výkonu, a to je jedno, aký typ výkonu, fyzického, psychického, a môže dostať infarkt a potom si aj môže, alebo zlyhanie, srdcové zlyhanie a tak ďalej. A môže si potom niekto povedať, ale však bol liečený, však bol na liekoch, bol kardiák a niekto kývne, však bol kardiák, alebo druhý, však bol liečený, však bol na liekoch a mal nastavenú dobrú liečbu. Prečo sa to stalo? No lebo sa neriešila tá príčina. Takže ono samozrejme treba hneď zachraňovať život človeku, keď je to v krízovom stave, a krízové stavy sú už tie hodnoty od určité sú veľmi krízové a treba to i hneď riešiť. Ale ak sa dá, treba to podchytiť v tej veľkosti 140 na 90, 145 na 95. V tom čase, keď sa to začne podchytávať a hľadať riešenie alternatívne, tak je to fajn. Keď sú vysoké hodnoty do tlaku, treba tvrdo ísť lekársky, to zraziť dole, ale potom hľadať to, ako zmením to, aby som mal správnu elasticitu ciev. To je jedna možnosť, že idem cez vyživovanie toho srdcovo-cievneho systému, lebo to je veľmi dôležité. Ale však stačí, keď má človek inzulínovú rezistenciu, následne na to telo funguje inak. Nie tak, ako by malo, ale funguje inak. To znamená, že je v nabudenom stave a stále niečo potrebuje riešiť, zvyšuje sa tlak. Alebo keď má človek viacej vody v tele, že ladviny zadržujú vodu v tele, samozrejme, že začnú nejaké časti napúchať, to je jedna vec, ale druhá vec je, že zvyšuje sa krvný tlak. Čiže to sú nejaké veci spojené s výživou, ale druhá vec je kľúčová a extrémne takisto dôležitá je psychická časť. To znamená, máme systém sympatikus, parasympatikus. Sympatikus navodzuje nejaký stav nabudenia. Kedysi bolo, že sme boli ohrození niekým alebo nejakou zverou a automaticky sa všetko nabudilo. Sympatikus sa nabudil v tele, ale vtedy tlak dokáže stúpnuť aj raz toľko. Do obrovskej hodnoty, ale je kľúčové, aby bol ten srdcovo-cievny systém flexibilný a potom zase klesne. Ale že to má zmysel a my sme nastavení geneticky za tie tisíce generácií tak, že to je na krátkodobú záťaž. Ten srdcovo-cievny systém je veľmi akože aj odolný a ten sympatikus, keď toto naštartuje, tak vtedy dojde k obrovskému vyživovaniu všetkých orgánov, tak, že človek dokáže podať úplne iný výkon ako v normálnom stave. Čiže ono to má svoju funkciu pre prežitie, nabudenie obrovské. Útok medveďa. Áno. Nabudenie a človek dokáže robiť obrovské výkony. Beží lev a človek preskočí, alebo medveď a preskočí niečo, čo by v živote neurobil. Ale toto je všetko perfektné, keď to je v tom akutnom stave pre záchranu človeka. Ale ako náhle sa z tohoto sympatika stáva chronická vec, to znamená, že to je stres. To je stres, vyplavia sa určité hormóny, enzymy, nabudí to totálne telo, výživa začne pumpovať všade, aby človek podal ten obrovský výkon. Ale keď ten stres je chronický, to znamená, že má niekto strašne veľa záťaže v robote, alebo v partnerstve, alebo s rodičmi, s deťmi, s priateľmi, to je jedno. V biznise, keď niekto je v politike, deje sa to, že stáva sa to nabudenie častejšie a častejšie a častejšie a častejšie.
A keď tam není znovu zapojený ten parasympatikus, to je zase tá časť, ktorá je zodpovedná za úľavu, kľud, relax. To znamená, že človek, keď sa dobre naje, keď dobre zrelaxuje, má dobré hobby, milovanie, všetko spúšťa ten parasympatikus a vtedy sa zase všetko ukľudňuje. A ono je dobre, keď to je vyvážený, ten sympatikus, parasympatikus. Ako náhle človek je vo veľkom strese, to znamená, že ten sympatikus o mnoho viac potrebuje fungovať, tak ten tlak sa začne postupne zvyšovať. A to je to nebezpečné, čo treba podchytiť, pretože jedna vec je výživa, cez makroživiny alebo cez čo dostanem do toho tela, aby som vyživoval správne srdce, chlopne, srdcovo-cievny systém, žily tepny. Ale druhá vec je táto psychologická. A dá sa to samozrejme riešiť, že keď sú nejaké stresové situácie a je to dlhodobejšie, tak človek musí v prvom rade prenastaviť svoje myslenie, aby ho to nestresovalo. Lebo tie situácie, nie je dôležité, že čo sa nám deje, ale ako k tomu pristupujem, k tej situácii. To znamená, že keď mám niečo v partnerstve, tak potrebujem nájsť, ako to budeme riešiť s tým partnerom, aby mi to nespôsobilo štartovanie toho sympatika a zvyšovanie tlaku. Keď to mám v robote, alebo keď podnikám a mám viacero firiem, tak to sú zase obrovské tlaky alebo zodpovednosť. No a vtedy zase takisto sa to deje. To znamená, že treba nájsť, že čo s tým, aby ten parasympatikus tiež sa plnohodnotne zapájal. A jedna taká veľmi zaujímavá vec, ktorú treba určite v rámci životného štýlu akože zapojiť, sú dýchové cvičenia. Pretože, jak sme si hovorili, že čo môže človek robiť, je piť kvalitne, stravovať sa kvalitne, spánok kvalitný, pohyb rozumný, kvalitný, mentálne nastavenie, ale dýchanie. Dýchanie je neustále. To znamená, že ja jem, ale bez jedla vydržím aj týždeň. Pijem, bez vody vydržím určitý čas, ale dýchanie veľa bez dýchu nevydržím. Čiže dýchanie robím stále. A tu je taká zaujímavá vec, že keď sa človek nadýchuje, tak vtedy sa spúšťa ten sympatikus. A keď človek vydychuje, vtedy sa spúšťa ten parasympatikus. To znamená, nádychom sa vlastne nabudzuje a stúpa trošku tep, stúpa trošku krvný tlak a výdychom sa spúšťa ten parasympatikus, klesá krvný tlak, klesá tep. Čiže ak človek začne, a normálne človek funguje tak, že zhruba 2 sekundy trvá nádych a okolo sekundy, niečo cez sekundy trvá výdych. To je úplne normálne dýchanie, ale ak začne robiť dýchové cvičenia, že predĺží ten výdych oproti tomu nádychu, tak automaticky stimuluje ten parasympatikus. To znamená, že môže byť, že 2 sekundy nádych, 3 sekundy výdych. Môže byť iné cvičenie, že 4 sekundy nádych, 4 sekundy zadržanie dýchu, 8 sekúnd výdych pomaly. Hej? Áno, toto robím, keď nemôžem spať. Výborne. A tým vlastne sa nastavuje v človeku ten parasympatikus viacej a dochádza k tomu relaxu, k tomu uvoľneniu. To znamená, že tie stresové veci, ktoré slúžia na to nabudenie, krátkodobé perfektné, dlhodobé problém, ale týmito dýchovými cvičeniami dokážem ten parasympatikus štartovať a zmením niečo v rytme môjho tela, sympatikus, parasympatikus a zrazu natiahnem ten parasympatikus na omnoho dlhšie a toto môžem meniť. To znamená, že strava je veľmi dôležitá vec a veľmi zaujímavé sú tieto cvičenia. Butejku sú veľmi zaujímavé dýchové cvičenia, že človek vydýchne na 80% a potom zadržuje, koľko sa dá. A toto, keď trénuje nejaký čas, tak sa mu začne zväčšovať nielen ako keby tá kapacita plúc, ale aj CO2, ktoré v tele funguje, tak aj to veľmi pomáha. Takže tých možností je veľmi veľa, čo sa dá robiť. A srdcovo-cievny systém je to najnebezpečnejšia vec, čo sa týka chorobnosti ľudí alebo aj úmrtnosti ľudí, áno. Ale dá sa s tým neuveriteľne dobre pracovať. To znamená, že každý človek to má nejakým spôsobom tak trochu aj v rukách, čo sa týka srdcovo-cievneho systému a dá sa s tým veľmi, veľmi dobre pracovať rôznym spôsobom. A samozrejme ideálne je spolupracovať s nejakým lekárom. Ja fungujem s lekárom. Ja som mal tiež kedysi problémy s srdcovo-cievnym systémom. Keď sme s Jurajom riešili Elix a Detox, to boli roky 2013 až 2020, keď sme to stále postupne vylepšovali až 2021, kým Juraj nezomrel, tak kardiu sme sa začali venovať až v roku 2020-2021.
Hej? A vtedy ja som to začal akože kvôli sebe, len tým, že Juraj zomrel, tak ja som sa potom kardiu už nevenoval, nechal som to tak. A mal som sám problémy nejaké kardiologické a začal som komunikovať s lekárom a začali sme veci riešiť a samozrejme v prvom kroku a tým, že som mal vysoký tlak 165 na 115, tak v prvom kroku hneď nasadil chémiu. A ja som mu veril, že to sa mi zdalo rozumné, pretože on mi vysvetlil, že ideme tou chémiou, ale to budeme robiť len 3 dní alebo týždeň, podľa toho, aby telo zareagovalo, aby sa telo dostalo do nejakého normálu a hneď nasadzujeme plnohodnotne fitoterapiu, minerály, prvky, ktoré treba a ideme vlastne zisťovať, čo telu chýba. Samozrejme, bol som na nejaké rozbory krvi, rôzne typy merania tlakov, normálny tlak, neviem, jak sa volá presne, iný typ merania toho tlaku. A podľa tých diagnóz on nastavil, čo by sa malo. A keď videl, že veľmi dobre som zareagoval na tú chémiu, že to hneď som si upravil, tak ten lekár potom hneď sme prešli do nastavenia výživovej doplnky a ja som postupne zaradil samozrejme až aj kardio, ale o dosť neskôr. Ale v prvom kroku sme to riešili s tým lekárom, ale to musí byť osvietený lekár. Pre mňa, hej? Takých je málo. Čiže všeobecný lekár podľa mňa väčšinou ide tak, ako mu dajú nejaké tabulky, vysoký tlak, alebo toto sa deje, podľa tak toto nasadiť podľa protokolu. A nerieši sa tá príčina. A to chcem povedať, že u mňa, my keď sme to vlastne celé riešili, a tých prvkov, ktoré treba vlastne telu dodať, keď je dlhodobo aj podvyživené, je veľmi veľa. U mňa bol jeden príklad takých extrémny, bol magnézium, že pri magnéziu sa človek ťažko predávkuje, respektíve to predávkovanie je také, že dostane hnačku, keď bere viac magnézia, jak by mal. No a mne sa stalo, že ja som 4 týždne, čo je mesiac, som nevedel dostať hnačku, aj keď som mal toho magnézia extrémne. A rôzne druhy tých magnézií, tých magnézií tiež veľmi veľa. Takže po 4 týždňoch som až dostal hnačku a vtedy mi ten lekár hovorí, že a teraz je tu už aj na bunkovej úrovni, už je magnézium OK. Lebo to zase, magnézium je veľmi dôležité pre, srdce a srdcovo-cievny systém, takisto dráslík, ale takisto aj pre energiu buniek, pre mitochondrie a tak ďalej. Čiže to má toľko súvislostí ďalších, ale to som chcel len tým povedať, že ten lekár, keď je osvietený, tých lekárov, ja som zase veľa až tak s nimi v živote neprišiel, ale tento ma neuveriteľne zaujal, ako rozmýšľal a rozmýšľal komplexne a koľko sa dá toľko riešiť cez prírodné komplexy a iba v urgentnom, akútnom stave to riešiť cez chémiu. Tak to mi bolo akože veľmi blízke a sme to veľmi rýchlo nastavili, ale pomerne rýchlo sa upravil tlak, že nemával som 120 na 80, mával som 130 na 90. To znamená, že ten spodný tlak sme dlho ešte nevedeli ustáliť a potom sme vlastne zistili, že to je s tým obrovským napätím, tým stresom, ktorý je z toho podnikania, niečo aj vzťahové, ale hlavne z toho podnikania. A tam zase bolo treba nejaké iné veci riešiť. No ale veľmi zaujímavé a veľmi dobré sú tieto dýchové cvičenia. Tie som začal robiť nedávno a je to perfektné. Čiže ja som mával potom dlhotlak 130 na 85, čo už je fajn, ale stále to ešte nie je ideálne. Samozrejme, zaladil som na náš produkt, začal som robiť dýchové cvičenia a teraz mávam tlak 120 na 80, alebo 117 na 78, alebo 122 na 81, 82, čiže perfektne. To je paráda. To je tak ako kedysi, keďže som robil kedysi beh na lyžach a biatlon, ja som mával dlho do 40-ky, alebo do 35-40-ky som mal stále 120 na 80. Rovnako. 120 na 80. A dlho som nemeral tlak, až keď zrazu to bolo kritické. Hej? A bolo to treba riešiť. Takže tento rozhovor, že ja viem aj podľa seba, že čo sa dá, čo sa nedá, ale samozrejme každý je individuálny. To sa nedá, že podľa seba budem teraz posudzovať druhých, ale obrovské množstvo sa dá mnohým veciam sa dá predísť, keď človek to zachytí včas. A aj keď to nezachytí včas, tak dá sa s tým veľmi veľa vecí riešiť. Dá sa s tým pracovať a nemusí to byť len na chémii a do konca života. Hej? Dá sa to riešiť tak, že dobre, budem povzbudzovať tie cievy, ale je na to takáto fitoterapia, takéto bylinky, takéto čaje sú dobré, alebo takéto výživové doplnky. Dobre, koenzym musím natvrdo akože doplňať do tela nejaké omega, dať pozor, aby bol magnézium,
horčík, aby bol draslík, kálium. Dá sa to rozšíriť aj o seropeptázu, natokinázu, picnogenov, to sú zase výťažky z borovice a tak ďalej. Takže dá sa s tým potom veľmi veľa pracovať a samozrejme hlohový čaj alebo pohánkový čaj. Dá sa s tým potom veľmi dobre pracovať a my, čo sme urobili v tom našom produkte, čiže keď sme to vtedy s Jurajom vyskladávali, tak okrem toho, že sú tam drevokazné huby, ktoré veľmi dobre pôsobia na srdcovo-cievny systém, či na cievy, alebo na samotné srdce, alebo na nervový systém, hericium, ktorý tam je, tak napríklad ten je aj na nervový systém, ako sme si hovorili. Aj psychológia veľmi vplýva na to, že ako človek funguje, či sa spúšťa ten sympatikus alebo parasympatikus. Tak okrem týchto sú tam výluhy, výťažky z hlohu, z imela, škorica je tam, ďalšie prvky, ďalšie veci, ale samotná vec, čo je ešte veľmi zaujímavá, ten samotný med, ktorý používame pri tomto kardiu, je hlohový med. To znamená, že to je med, ktorý býva málo kedy, to je niekedy raz za 4 roky, niekedy raz za 8 rokov je hlohový med. Hloh kvitne každý rok a sú miesta na Slovensku, 3 alebo 4, kde je obrovské množstvo toho hlohu. To znamená, že to kvitne veľmi veľa, to znamená, pel si včielky zbierajú, ale na to, aby bol aj med, tak treba samozrejme, aby zapršalo, aby bol nektár v tom hlohu a to nebýva každý rok. A my, čo máme, tak to kardio dávame do hlohového medu a už samotný len hlohový med je neuveriteľne dobrý upokojujúci na či srdcový sval alebo na srdcovo-cievny systém. Takže a my tam máme iné tie látky, ktoré sú veľmi dôležité a uložené to je v hlohovom mede. Čiže to je taká trošku odbočka. No, k tomu produktu. Dostali sme sa už rovno k produktu, takže ja ho môžem aj ukázať na kameru. Toto je kardio. Môžeme aj povedať teda, čo to všetko obsahuje. Obsahuje to samozrejme tie drevokazné huby, ako je čaga, rejši, majtake, koralovec. Koralovec, ježovitý. To sú krásne názvy. Majtake. To je koralovec ježovitý, alebo známy ako levia hriva, takisto. Imelobiele, hloh jednosemenný. Čiže a samotný biomet, hlohový biomet. Plus baza čierna je veľmi dôležitá, takisto. Baza čierna obsahuje kvercetín, obsahuje vitamín C, to je zase napomáha srdcovo-cievenému systému, tým tepnám a cievám, aby mali hladký povrch. Keď je človek mladý, tak cievy majú hladký povrch. Vekom, zase sa k tomu trošku vraciame, vekom alebo nesprávnou životosprávou začne, že tie cievy vznikajú tam malinké mikrotrhlinky, ktoré potom telo chce samozrejme zaplátať a zaplátava tých, že tam vznikajú nejaké nánosy. A už sa zase ale zužuje ten prietok krvi, ktorý tam môže byť a to znamená, že ľavá strana toho srdca musí viac pumpovať do tela, aby pretlačila do celého systému. Tlak tam musí byť. A hlavne kapiláry sú na toto veľmi citlivé. Čiže ak sú studené ruky, studené nohy, to viem, že moja všeobecná lekárka mi dala prst túto na nohu, asi to nezdvihnem tú nohu, ale skúsim takto, že tu mi dala prsty a že tu keď cítila, že mi tam ako pulzuje krv, že máš to dobre, že tuto je, ale keď tie nohy vlastne sú studené, tak to je znak, že nedokáže to srdce dotlačiť vlastne krv so živinami tam, kde by mali byť. Áno. A aj sa namáha. My muži máme aj, my som povedal, tak zabudovaný taký indikátor zdravia. V podstate v momente, páni, keď vám začne haprovať raná erekcia a v podstate tamto ide, som sa dočítal, cievami, ktoré sú nie príliš veľkého priemeru, takže telo to vyhodnotí, no však to nakoniec nepotrebuješ, tak tam to nebudeme dávať. No, takže keď nefunguje raná erekcia, tak je niečo zle s cievami. Akože sranda hore-dole, ale treba s tým okamžite niečo robiť. Ja chápem, že v tej 60-ke, 70-ke už to nie je také, ako to bolo 25-30, keď stačilo brnknúť a všetko bolo v poriadku, ale je to známka zdravia. Áno. Dokonca jedna sestrička mi hovorila, že tí pacienti, čo sú v tej kóme,
že oni sú v podstate mimo a to telo proste funguje na nejakých hadičkách a tak ďalej. Áno. Že toto im kontrolujú, že ako to telo funguje, že keď ten dotyčný pán má toto v poriadku, takže ešte tie prietoky sú ako veľmi, veľmi dobré. Takže ja by som povedal, ja sa priznám, my sme sa stretli minulý týždeň, lebo teda ja som sa dosť vyplašil a začal som si merať ten tlak a priznám sa, že lieta. Začal som to užívať a teda podľa odporúčania jedna čajová lyžička, čiže z toho vidíte, že toto je tuším 700 ml, že toto vám vystačí, ja neviem... 3 mesiace. 3 mesiace? 3 mesiace. 3 mesiace, možno aj viac, neviem. Chutí mi to. Asi 3 mesiace to nevydrží. Do hlohového čaju si to dávam. Výborné. Alebo teda kúpil som aj pohánkový, Výborné. uvidím, jak ten bude chutiť, ale ten hlohový je fajn. Že čajová lyžička hlohového čaju a už som prestal používať čaje v sáčkoch, lebo zistujem, že do tých sáčkov už je čím ďalej tým viac plastov dávajú. To už nie sú papierové sáčky ako kedysi, takže už normálne nasypem, potom to človek musí umývať, je s tým otrava, ale hlohový čaj podľa možností sme komunikovali, lebo na stránke máte napísané, že aby bolo vlažný. No to a uchlípkávať... Teploty tela je ideálny, 37, 38. Uchlípkávať celý deň, nie že vyliať to naraz do hlavy, ale len ako ho udržať teple. Tak to mám v takej termoske. Perfektne. Takže uchlípkávam celý deň, že vyloženie po glgoch toto robím. No a pevne verím, že na jeseň dáme nejaké ďalšie video, kde budeme hovoriť už aj o skúsenostiach a že pridám aj ja túto moju. Ale to, ako som sa vám pokúšal do toho monológu vstúpiť, jak sme hovorili o tom sympatiku a parasympatiku, jak o tom liek. Príhoda. Moja konkrétna. V roku 2014 som išiel skútrom od štátnej nemocnice a ako skútrista ja som trošku drzý, takže som obehol trolejbus a postavil som sa vedľa neho. Jak skočila zelená, plný kotol a išiel som. A jak som míňal už vlastne budovu lekárskej fakulty, tak som zistil, že mám takýto tlak na ľavom stehne. Pozriem sa doľava a tam Nissan. Tak Nissan ma dal dolu zo skútra. Už si pamätám len, že som sa šúchal po chrbte a skúter na ležato sa takto točil okolo vlastnej osy. Vedel som, že ten trolejbus ide za mnou, že nemôžem zostať na tej ceste, takže ja som vtedy ani nevedel, kde je hore, kde je dole, ale som sa nejako vyhrabal na chodník a tam som zostal ležať, tá noha bolela, ja som bol doudieraný, ešte aj skúter mi dal stojanom, mi prederavil tenisku a zlikvidoval mi nohu, dotrhaný som bol. Ale nechcem hovoriť, je tam taká krásna príhoda, že jak som tam ležal, tak sa zbehli ľudia okolo mňa a jedna pani tak došla, rozohnala tých ľudí a hovorí, uhnite, ja som doktorka. A začala ma tam riešiť a ja som si chcel dať prilbu dole, nedávajte si prilbu dole. A za chvíľu došla druhá pani, odsotila tú prvú pani s krikom, že uhnite, ja som doktorka. A ja som tiež doktorka. Hovorím, sen slovenského pacienta. Dve doktorky sa o ňoho bijú. Tak oni potom zistili, no bol som pred lekárskou fakultou, ma sundala. Ináč pozdravujem Megy, už je to všetko v poriadku. Ten skúter, na ňom to je vidieť stále, ale ja som v poriadku. No, bolo to zlé, ale k čomu tento dlhý úvod smeruje? Zavolali sanitku, sanitka ma odviezla tých 150 metrov do štátnej. Tam prvá vec, zmerali mi tlak. 245 na 185. Takže to je tá moja príhoda. Áno. A oni akože, čak to je blbosť, nie? Že ten človek žije a on má takýto tlak, ale naozaj ja si pamätám, normálne to mám vypálené v mojej rámke, ten displej, oni to mali takú krabicu a z toho išli také tie fúzy, čo to dali na mňa. Takto klepali potom, 4-krát mi merali tlak. Furt takýto tlak bol. To
To je to, čo som predtým hovoril, že keď je Presne. človek v tom akútnom obrovskom stave, V tom strese. v tom strese telo, ten sympatikus to vyskočí, kľudne aj naraz toľko, a keď je srdcovo-cievny systém v poriadku, nemá s tým problém. Vtedy už to bol v poriadku, zrejme. Hej. Ale čo je zaujímavé, iba krátkodobo. ja som cholerik, čiže Áno. by som mal tam akože ja som bol vtedy kľudný, ja som bol normálne vláčny. A toto sa mi absolútne nespája s tým, že extrémny tlak, a ja som bol úplne akože v pohode, policajti došli a tak sme to nejako spravili, aby pani vodička z toho nemala nejaké vážne veci. Lebo však čo, no však prežil som, skúter sa opravil, však boli to len peniaze. Ale bola to taká skúsenosť, že že takéto veci existujú, a teraz ja mám za týždeň 67 rokov, tak už aj to telo má úplne iné parametre, ako to bolo v tom roku 2014, kedy teda som zistil, že aj padať z motorky sa dá. Paradoxne, z veľkej motorky som nikdy nepadol, a z toho skútra sme takto dali dolu. Čiže je to o tom. A v prípade, že tie cievy sú pružné, tak to krátkodobé znesie aj takýto extrém. Áno. Len keď to máte 2-krát do mesiaca, alebo nedaj Bože 2-krát do týždňa, no tak toto potrubie nemá šancu ustať. No z dlhodobého hľadiska je to problém. Áno, tam nastavujú potom postupné zmeny, degradácia toho systému. Srdce sa preťažuje. Ak dojde k nejakému odlúpeniu nejakej častici v rámci srdcovo-cievneho systému, tak dojde k infarktu. Hej? A to je proste, to už začne byť ako potom veľký problém, keď to je dlhodobé ten tlak, keď je zvýšený. Takže naozaj treba s tým niečo robiť a treba to dostať do normálneho stavu. A veľmi si človek môže pomôcť sám, veľmi. Ďalšia veľmi dôležitá vec taká je, lebo keď niekto aj povie, že treba takéto mikroživiny jesť, fajn, alebo takéto psychické nastavenie, alebo toto treba riešiť, fajn, ale veľmi dôležitá vec, takisto, na ktorej treba tvrdo pracovať, je vstrebateľnosť. To znamená, že to je tak ako v ekológii alebo v poľnohospodárstve. Keď ja budem dávať tým rastlinám NPK, dusík, fosfor, draslík, ale budem ho dávať v anorganickej forme, tak tie rastliny si niečo z toho zoberú. Ale z dlhodobého hľadiska pôda sa prestane byť postupom času organická, a budem tam sypať stále len túto anorganiku, ostane v úvodzovkách mŕtva, a tie rastliny budú mať úplne inú schopnosť vstrebateľnosti, ako keď tá pôda je živá, keď do hĺbky meter sú mikroorganizmy a dávam tam organické hnojivo NPK, to sa nedá zrovnať tá pôda a potom aj tie rastliny. Ale to isté platí aj pre nás. Fyziológia rastlín alebo fyziológia živočíchov, fyziológia nás, ako cicavcov, ľudí, v mnohých veciach sú tam paralely. A jedna z tých vecí je, že aby sme pracovali na tom, aby sme mali dobrú strebateľnosť. Pretože keď ja chcem z jedla dostať látky, dostať živiny, dostať bielkoviny, tuky, cukry nepotrebujem, tie si telo vie vytvoriť, minerály, stopové prvky, aminokyseliny a tak ďalej, tak potrebujem mať tú dobrú strebateľnosť. A ak mám málo vitamínov D, E, K, A, ak mám málo omega 3 mastných kyselín, strebateľnosť extrémne klesá. A potom človek musí zjesť 5 jablk, aby mal to, čo iný človek, ktorý zje iba jedno jablko. Hej? A toto je zase veľmi dôležitá vec. Keď chcem mať dobre vyživovaný ten srdcovo-cievny systém, alebo čokoľvek v rámci tela, aby bolo dobre trávenie a tak ďalej, je veľmi dôležité pracovať na tej strebateľnosti. A sú aj jednoduché nejaké diagnostiky, že jak sa dá zistiť, že ako je na tom človek už len tým, že to, čo je zabudované v koži, to je iné, ako keď mi tečú živiny v krvi. Hej? Čo znamená, že štandardná diagnostika je zoberiem z krvi a čo mám v krvi, tak to viem nejakým spôsobom analyzovať, tak sa robia štandardné analýzy prvotné, je to dobre, správne, treba pozrieť, že čo je v krvi, ale kľúčové je, čo je v bunkách, alebo čo je niekde zabudované. Jednoduchá diagnostika je, že z kože, z prsta zmerám množstvo karotenoidov,
to sú farebné antioxidanty, ktoré sú už tam zabudované a podľa toho viem do určitej miery posudzovať stav a aj schopnosť vstrebateľnosti určitých živín človeka. To znamená, keď sú nízke, treba na tom pracovať, aby boli vyššie. Keď sú vysoké, tak ten človek je nejakým spôsobom bezpečí, pretože viem, že ten bunkový systém je chránený antioxidačným problémom, takže to je veľmi, veľmi takisto dôležité pracovať na tej vstrebateľnosti. A ďalšia vec je paradajka z Grécka, má iné množstvo antioxidantov, tých karotenoidov, ako paradajka zo Slovenska. Losos, ktorý je z Baltského mora, z nejakej farmy, má iné množstvo a inú formu tých, či omega-3 alebo proste tých ďalších zložiek, ako losos, ktorý je odchytený z voľnej prírody z Fajerských ostrovov. Čiže to sú ďalšie veci. Antibiotík ešte v sebe. Čiže veľmi dobre je pracovať na tom, aby tá strava bola pestrá, ale súčasne, aby bola organická, ako kvalitná, ale súčasne aj pracovať na tej vstrebateľnosti, aby ten človek mal dobrú tú vstrebateľnosť. Takže to je viacero vecí, ktoré do toho zapadá a toto je obrovský komplex, ten srdcovo-cievny systém. Koľko sa dá, treba to riešiť prevenčne. A dá sa to. Obrovské množstvo tým srdcovo-cievnym chorobám sa dá vyhnúť, alebo dá sa to eliminovať, keď človek správne nasadí to správanie, ktoré je potrebné. A do toho tam patrá celá tá plejáda tých vecí, čo sme si už hovorili. Takže vráťme sa k tomu kardiu. No, je dobrým zvykom, že ku koncu každého videa dáme ponuku pre našich sledovateľov. Pán Rečlo, čo dáme? Ľudia, ktorí si to objednajú, tak počas jedného mesiaca môžu to získať za 5% zľavu. Čiže dajú potom označenie kupón Cardio 5. Cardio 5, takže ak dáte... Kto počúval túto reláciu... A dáte kupón Cardio 5, máte 5% zľavu. Tieto produkty sa nepredávajú so štandardnou maržou. Preto keď niektorí zauvažujete, prečo tá zľava je len 5%, je to preto, lebo tu sa nepracuje s bežnou maržou a výroba tohto produktu je extrémne náročná, takže samotná výroba, výrobné náklady sú skoro 3/4 ceny toho produktu, zvyšok je marketing, obchod, predaj a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je veľmi špeciálna zľava a ako sme hovorili, táto zľava bude fungovať pre prvých 100 objednávok v tom jednom mesiaci. Dobre. Takže máme kardio, čiže všetkým, ktorí teda pociťujú nejaké problémy so srdcom alebo srdcovo-cievnym systémom a chceli by s tým niečo spraviť prírodnou formou, tak toto je produkt, ktorý je luxusný. Hovorím, ja to používam len týždeň, takže ešte neviem to nejakým spôsobom vyhodnotiť, ale na jeseň, keď budeme hodnotiť produkty, tak určite budem mať aj ja čo si povedať k tomu. A určite kľudne píšte nám, pýtajte sa otázky, pretože toto je veľmi kvalitný, dobrý základný produkt, ale je tam kopec ďalších vecí, ktoré ten človek by mal robiť a ono je dobre, keby sme boli v komunikácii, že aký máte konkrétny stav, čo potrebujete, s čím potrebujete napomôcť, tak môžeme komunikovať a postupne nejaké veci nastavovať, prípadne aj s tým našim lekárom, s ktorým chceme systematicky spolupracovať. Takže tak, aby ste si vy vedeli prirodzene, preventívne veci riešiť. A ešte taká vec, že človek je do takej miery mladý a zdravý, do akej miery má pružné a zdravé cievy a celý srdcovo-cievny systém. A samozrejme ešte imunita je veľmi, veľmi kľúčová. A potom by sme mohli rozširovať, že ďalšie veci, ktoré sú kľúčové, lebo to je celý komplex, ľudské zdravie, ale tie cievy sú základ a srdcovo-cievny systém. Takže všetky ostatné informácie nájdete na stránke medelix.sk. Pán Rečlo, ja vám ďakujem za návštevu v štúdiu. Ďakujem.